Ahojte, dneska tu máme hostia, ktorý je v našom štúdiu už po tretíkrát. Je to Miloš. Miloš, vítam ťa. Ahojte, chalani. A mimo iného, tento host Miloš je autorom najúspešnejšej epizódy, ktorá kedy bola odvysielaná v našom podcaste Bez receptu. Takže dúfam, Miloš, že ideme prekonať tú epizódu. No, som tu tretíkrát, takže trikrát a dosť, takže skúsime to vybombovať. Je mi cťou a štátnym sviatkom, samozrejme pracovným štátnym sviatkom, že som znova u vás a teším sa. No a o čom budeme dneska debatovať, povedzte, chlapci? No, dnes by sme si mali konečne ujasniť tému biotík, pretože veľmi veľa počúvame o probiotikách, postbiotikách, prebiotikách a kadejakých iných biotikách. Niektoré určite, ktoré spomenieme, nepočuli ešte naši posluchači nikdy. A teda tá dôležitá časť budú asi prebiotika, pretože v tomto je Miloš určite doma, má to naštudované, pokiaľ dobre my vieme, a teda počuli sme ho už aj prednášať niekoľkokrát veľmi, veľmi dobre a táto téma vám podľa mňa odpáli dekle. No chlapci, teším sa, dúfam, že vás nesklamem. Chcel som prísť v montrkách, že upracujeme Algiašov chlieb, lebo na internete a všadiaľ sa traduje kadečo, ale poďme na to. No poďme ten Algiašov chlieb trošku dať do poriadku. Takže začníme tou nudnou časťou, a to sú, žiaľ Bohu, definície. Tie nás musia sprevádzať na úvod vždy. A tentokrát to samozrejme zľahčujem, ale ide o to, aby sme si naozaj v rámci tých biotik povedali tie pravidlá. Čiže vychádza mi, že prvou definíciou by mali byť prebiotika, čiže niečo, čo je pred biotikami, alebo čo sú prebiotika. Áno, tu vám dám takú definíciu, ktorá je aktuálna a ktorá vám zároveň nič nepovie. Čiže prebiotika sú substrát, ktorý selektívne využíva mikrobiota hostiteľa a následne prináša priaznivé zdravotné účinky. Ten obsah tejto definície si rozoberieme potom neskôr. Takže substrát. Takže substrát, ktorý využíva mikrobiota hostiteľa a z toho následne rezultujú priaznivé zdravotné účinky. Dobre, že to bude asi spoločný menovateľ, tie priaznivé zdravotné účinky. Treba aj podotknúť, že stále sa rozprávame o niečom, čo využíva v podstate medicína. Čiže tieto termíny, ktoré hovoríme, že prebiotika, probiotika, potom budeme hovoriť o postbiotikách, sú vymyslené, koncipované, naformulované vlastne pre účely medicíny, čiže humánneho zdravia. Hej, že to si povieme na začiatku, aby sme mali ten kontext, pretože budeme sa potom venovať ďalším biotikám a o nich si zase neskôr povieme zaujímavé veci. Tak poďme na probiotika. Ja premostím, probiotika takisto by mali prinášať zdraviu prospešné účinky a zároveň by sa mali podávať ako živé mikroorganizmy. Čiže my musíme dať do tela niečo, čo je živé, životaschopné, musíme to dať v dostatočnom množstve a najdôležitejšia vec, znova prizvukujem, musí mať táto intervencia nejaký želaný, zamýšľaný, zdraviu prospešný efekt. Takže to sú probiotika. Tak, čiže tie hlavné, tie živé mikroorganizmy. No a potom sú postbiotika, kde nechcem prezrádzať moc, pretože to bude samostatná epizóda čoskoro, ale postbiotika sú v podstate neživé alebo cieľene usmrtené mikroorganizmy a alebo ich zložky, ktoré takisto musia prinášať hostiteľovi zdravý prospešný benefit. Čiže ja živé, ty usmrtené. Áno. A ty, Miloš? A niečo, čo tomu predchádza. Potom ešte bol taký pojem, že symbiotika. Áno. No, tak čo chlapci, tam poviem... To je symbiotik? Symbiotik, ale nepoviem teraz definíciu. Hlavne nie sú to symbiotika. Hlavne to nie sú symbiotika. To nie je od symbióza. Čiže aj pre poslucháčov, aj všetkých, čo nás pozerajú, počúvajú, všetci, ktorí uvidíte na internete v akýchkoľvek reklamách, že symbiotika z M
ako tretím písmenom, tak už viete, že sa nejedná o nejakého... Už je to taký ten red flag, už by som spozornil a viete, že asi odborník to nepísal. Takže sú to synbiotika, ako syn. Biotik. No a teraz nepoďme teda zase na tie nudné poučky, ale poďme na takú najväčšiu bizarnosť, že keby sme sa spýtali 100 zdravotníckych pracovníkov, tak 90 z nich by povedalo definíciu tých symbiotik, ktorá by nebola úplne správna. Ja poviem aj prečo nie sú správne tie definície. Viete, čo by odpovedali tí zdravotníckí pracovníci? No, probiotika plus nejaké prebiotikum. Áno. Podľa mňa by oni vychádzali z toho, že symbióza, ako si ty povedal, a že symbióza teda, že nejak spoločne spolupracujú prospešne tie zložky, ktoré sú tam, ale teda asi to tak nie je. No, je to tak, ako Miloš povedal, čiže tých 90% by povedalo, že symbiotikum rovná sa probiotikum plus prebiotikum. A to vôbec nie je vlastne nutne, nevyhnutne tak. Môže to tak byť, ale nie je to definícia. Totižto my máme vlastne dva také účinky. Jeden sa volá, že synergický účinok týchto symbiotík a druhý sa volá, že komplementárny účinok týchto symbiotík. A pri tom synergickom účinku vtedy sa nevyžaduje, že musíš povedať prebiotikum aj probiotikum, lebo prebiotikum už samo o sebe dodáva nejaký zdravý prospešný účinok. A probiotikum takisto sám o sebe, ten mikroorganizmus dodáva do toho tela nejaký želaný, zamýšľaný, zdravý prospešný účinok. Čiže prináša zdravie, poviem to tak jednoducho, hej. Ale pri tom synergickom účinku ty dáš neúčinné prebiotikum, čiže to prebiotikum vôbec nemusí prinášať samo o sebe ten zdravotný účinok. Čiže nie je prebiotikum. Je to len nejaká látka, ktorá sa na prebiotikum podobá, dajme tomu, hej, laicky to hovorím. A potom takisto dáš živú baktériu, ktorá nie je probiotikom, pretože ona sama o sebe neprináša ten zdravý prospešný účinok. Ale keď ich dáš dokopy, tak sa môže stať v tom živom organizme to, že tá živá baktéria, ktorá sama o sebe je neúčinná, ja to budem tak zjednodušovať, popapá to prebiotikum, ktoré samo vlastne prebiotikom nie je to len nejaký substrát pre tú baktériu a zrazu tá baktéria narastie a začne ten zdravý prospešný účinok tomu telu prinášať. No a potom je to komplementárne, aby som dopovedal, symbiotikum to je iná kategória a komplementárne je práve to, čo by tí zdravotníci opísali a to komplementárne je, že dáte niečo, čo robí úplne samostatnými mechanizmami účinku nejaký zdravý prospešný účinok. Čiže to probiotikum sa správa ako probiotikum v tomto prípade a prebiotikum ako prebiotikum. Obidve fungujú nezávisle od seba, len sú podávané súčasne v jednej tej dávkovacej forme. V tomto prípade ešte je tu jedna veľmi dôležitá vec a síce, že to prebiotikum, aby fungovalo ako prebiotikum, musí mať svoju dávku. Ale k tomu sa dostaneme až na konci. Dobre. No dobre, takže toto sú tie pojmy, ktoré sú ako keby skutočnými pojmami v rámci sveta biotik. Ale potom existujú ešte aj pojmy, ktoré sú možno nejakým spôsobom vymyslené alebo zadefinované nesprávne. A teda to sú kategórie biotik typu eubiotika. Čo chlapci k tomu by ste vedeli povedať? To som ešte ani nepočul. No. Eubiotika. Európska únia. Tak mi to prichádza. Bruselu. Ja, to sú tie z Bruselu. Sú to, keď si povieme, že v Bruseli tam sú veľké zvieratá, tak áno, eubiotika to sú totižto prostriedky, alebo teda označujú sa tak prostriedky a upozorňujem, že toto nie je terminus technicus, čiže toto nie je tá kategória, o ktorej som hovoril na začiatku, že súvisí s ľudským humánnym zdravím. Dobre, čiže eubiotika to je niečo, čo niekde existuje v tom online svete. Môžete to nájsť aj v nejakých štúdiách ako taký terminus, ktorým si niečo chceme označiť, ale nemá to samo o sebe nejaký význam. A označujú sa tak väčšinou krmivá pre zvieratá. Čiže
je to skôr veterinárna medicína, veterinárna sféra. Väčšinou je to určené teda pre zvieratá a tieto eubiotika. Pamätáte sa, že kedysi dávno sa hovorilo, že dáva sa zvieratám vo veteríne veľké dávky, že antibiotika a tak ďalej. Tak tie eubiotika ako keby hypoteticky by mohli byť také krmivá alebo také prímesy do krmivu, ktoré tie antibiotika už neobsahujú, čiže to je ako keby že skade to vzniklo, hej, to EU. Čiže už tam nie sú antibiotika v tých krmivách, ale sú tam eubiotika a tie eubiotika zase by mali ovplyvňovať prostredie mikrobiomu v rámci toho zvieraťa, väčšinou gastrointestinálny trakt. A ak to zviera má dobrý ten gastrointestinálny trakt, tak samozrejme sa vyvíja tak, ako my vo veterinárnej sfére chceme, ako vlastne v tej hospodárskej sfére chceme, očakávame od toho zvieraťa. Čiže je to v podstate nejaká skupina biotík. Skupina biotík, môžu to byť rôzne... Z veteriny. Môžu to byť živé kultúry, môžu to byť kombinácie mŕtvych, živých kultúr, môžu to byť znova rôzne fytochemikálie, môžu to byť kvázi oligosacharidy. Je to jedno, je to skupina, veľmi heterogénna skupina. Rôzne molekuly tam môžete nájsť. Potom som natrafil na pojem paraprobiotika, čo v podstate je len starší výraz pre postbiotika, keď ešte nebola jasná definícia postbiotik, takže to je v podstate nejaká história. A takisto sú ešte rôzne pojmy ako psychobiotika, metabobiotika, gynekobiotika, tak čo sú vlastne len prívlastky k danej nejakej možno, že indikácii, kde by dané biotika mohli byť prospešné, ale v zásade tiež to nie je úplne definovaný pojem. Neviem, vedel by sa Miloš napríklad k psychobiotikám nejako vyjadriť? Psychobiotika to je pseudotermín, to je iba zavádzanie zákazníka, termín, ktorý sa vymyslel na marketingové účely. Existujú nejaké živé kultúry, ktoré dokážu ovplyvniť centrálnu nervovú sústavu? Áno, určite existujú, sú o tom štúdie, veľa štúdií, ale to ešte neznamená, že ich môžeme takýmto termínom, pseudotermínom označovať. Tebe ešte, Miloš, napadne nejaký termín, ktorý si zachytil a ktorý by sme tu mohli rozobrať? Sú fytobiotika, ktoré sa navrhli, že sa môžu používať, že to sú látky prírodného pôvodu z rastlín, ktoré ovplyvnia mikrobióm. Tento termín sa neujal. Asi ani nie je v tej vedeckej komunite akceptovaný. A podobný ako fytobiotika, termín je ešte, že flavobiotika. To ste zachytili niekto? To už asi nejaká konkrétna flavonoid, konkrétna látka, to tak. Už je úplný vymysel. To je úplný vymysel. Znova nie je to terminus technicus, nenájdete to nikde v literatúre, čiže slúži takéto označenie na komerčné účely. Znova ja odporúčam skôr spozornieť a byť opatrný, keby som niečo takéto čítal na internete alebo v online priestore. Dobre, poďme ďalej. No poďme už teda na tú skupinu prebiotik, aby sme trošku viac využili aj nášho hostia. Ale sme ho nepustili k slovu, ale to bol dohodnutý úvod, že tak si to... Áno, jasné. Áno, treba to zadefinovať, jasno. Poďme k tým prebiotikám. Čiže načrtol si tú definíciu, takú povedzme suchú, pamätám si z toho substrát ako správny záhradník, ale asi to bude niečo iné. No, není to ten substrát je dôležitý pre rastliny a v tom prípade prebiotik, ten substrát je dôležitý pre mikrobiotu. Hej? Mikrobiotu rady zadefinuj. No, mikrobiota to je vlastne tá kvalita, čo máme v črevách. Kvalita znamená, kvalita je kvantita. Čiže, čo nám žije v črevách, to je mikrobiota. Alebo teda, samozrejme, na koži, áno, aj iné mikrobioty poznáme. Takže to, čo nás osídľuje, to je tá mikrobiota. Mikrobióm, to je vlastne to isté, ale už berieme do úvahy aj, čo robí táto mikrobiota, ako sa správa, čo produkuje, akú má genetickú výbavu a tak ďalej. Super. Toto je tiež dôležité si zadefinovať. Tak. No v konečnom dôsledku ten substrát nie je záhradnícky a je to špecifický pojem, keď si predstavíš substrát, tak si predstavíš enzym, ktorý ten substrát nejakým spôsobom rozloží, mení alebo čokoľvek. Je to veľmi špecifický termín, ktorý vlastne pochádza z predošlej definície prebiotík, kedy substrát
nejaké enzymy baktérií metabolizovali, fermentovali, ale v dnešnej definícii sa tá fermentácia odtiaľ vytratila, pretože tá všeobecná definícia prebiotík už nezahŕňa len tráviaci trakt, ale už zahŕňa aj iné časti tela, čiže napríklad sú prebiotika rastlinného pôvodu, ktoré sa aplikujú na kožu v prípade kožných problémov a mikrobióm kože na tú aplikáciu prebiotika priaznivo reaguje a v podstate zlepší zdravotný stav toho jedinca. Čiže oni sa snažia teraz tú celú skupinu prebiotik zväčšiť a pridať tam aj látky, ktoré nie sú len trávené, nie sú to len polysacharidy alebo podobné látky, ale môžu to byť aj rôzne rastlinné látky, extrakty, ktoré nepôsobia len v tráviacom trakte, ale môžu pôsobiť na koži, prípadne budú pôsobiť v plúcach, prípade v orel, v ústnej dutine alebo kdekoľvek. Takže tá definícia sa takto rozšírila, čím sa stala trošku ťažko vysvetliteľnou, ale zároveň je to nová doba, nový smer. Jednoducho zahrňa väčšie spektrum molekúl. Dali by sa tam napríklad aj nejaké fytochemikálie zaradiť? Áno, polyfenoly sa tam napríklad zaraďujú. To je najväčšia skupina takých aktívnych látok, ktoré pôsobia nielen pri trávení alebo v tráviacom trakte, ale môžu pôsobiť aj na iných častiach tela. A tie látky väčšinou pochádzajú z rastlín, to je najväčšia skupina prebiotik, hej. A tam patria polysacharidy bunkovej steny a rôzne látky, ktoré to bunková stena obsahuje. Niektoré z nich sú vláknina, niektoré z nich sú prebiotika, ale patrí tam napríklad aj chytín, čo je náhrada celulózy u kôrovcov, u hmyzu, u húb. Hej. A tento špecifický polysacharid vo väčšine prípadov funguje ako vláknina, ale 2 z 5 Talianov na severe Talianska majú enzym chytinázu, ktorá ten chytín z tých húb dokáže tráviť. Keď vám tie huby nesedia, netrávite ich dobre, asi vám chýba tento enzym. Hej? Niektoré huby sú ťažko stráviteľné aj pre bežných ľudí. Takže záleží to od výbavy jedinca, aký mikrobióm má a aké enzymy ten mikrobióm obsahuje. Spomínal si vlákninu. Pre mňa ako zástupcu laikov medzi vami dvoma v rámci sveta biotik je to synonymom prebiotika. Čiže mohli by sme sa skôr pozrieť teraz na prebiotikum versus vláknina. Na tie rozdiely, spojitosti. Vláknina je väčšia skupina látok, ktoré sa netrávia. Prebiotika sa taktiež netrávia, ale je to menšia skupina z tých všetkých látok, hlavne polysacharidov a oligosacharidov, ktoré prechádzajú z tenkého čreva nestrávené a prebiotika sú trávené mikrobiomom, sú trávené baktériami tráviaceho traktu v hrubom čreve, ale vláknina vo všeobecnosti tvorí len objem stolice, je veľmi dôležitá. A zároveň nie každé prebiotikum je vláknina, pretože sú, ako sme už hovorili, prebiotika, ktoré vôbec nie sú polysacharidy, sú to polyfenoly alebo iné látky, ktoré už dneska polynasýtené mastné kyseliny alebo rôzne veci už sa zaraďujú do skupiny prebiotik a nie sú vlákninou. A je každá vláknina prebiotikom? Nie každá vláknina je prebiotikom. Niektorá vláknina nespĺňa tie podmienky. Napríklad zdraviu prospešnosť. No, to je prvá vec. Hej. To je posledná vec, ktorú chceme dosiahnuť. Ale prvá vec je, že priaznivo je metabolizovaná alebo je využívaná našim mikrobiomom, hej, čiže našou mikrobiotou. Takže musí byť spracovaná našou mikrobiotou. Takže, OK. Poďme na iné prebiotika, ktoré ešte ty, Miloš, osobne považuješ za hodné spomenúť v podcaste. Čo je také, čo je veľmi dôležité a o čom ľudia až tak vo všeobecnosti nevedia? Málo sa hovorí o tom, že vlastne prebiotika sú na začiatku nášho života extrémne dôležité, pretože sa nachádzajú v materskom mlieku v podobe olikosacharidov materského mlieka. Sú to krátke D3-sacharidy, veľmi špecifické. A sú treťou najdôležitejšou zložkou mlieka, keďže v mlieku je najviac laktózy, 70 gramov na liter, potom lipidy, to je zhruba 40 gramov na liter.
Ale následne sú to práve tieto oligosacharidy materského mlieka, ktoré v kolostroji ich je 20-25 mg na liter a potom neskôr ako s vekom dieťaťa, s časom dojčenia to množstvo upada, ale ich význam je extrémne dôležitý na začiatku pre to dieťa. Kolostrum, to je to prvé materské mlieko, také áno. plné imunoaktívnych molekúl. Áno, časť týchto molekúl sú imunoaktívne a časť sa metabolizuje na butyrát. Vidíme my napríklad v medicíne využitie týchto oligosacharidov materského mlieka? Áno, ten význam sa pochopil už pred 20 rokmi a tie najdôležitejšie alebo najčastejšie sa vyskytujúce sa začali pridávať do formuly pre to dieťa, aby sa istým spôsobom napodobňovalo to mlieko matky, hoci sa to nedá úplne, ale aspoň trochu, aby sa podobalo. Kedysi boli v mliekach, že FOS a GOS, čiže galakto-oligosacharidy s frukto-oligosacharidmi v nejakom pomere. Hej, to sú také špecifické oligosacharidy, jedni sú na báze galaktózy, druhé sú na báze fruktózy, alebo teda štruktúrálne sa podobajú a boli v nejakom pomere, neviem, či 9:1 alebo nejako takto. Ale teraz tie oligosacharidy materského mlieka, to je niečo iné ako GOS a FOS. GOS bola nápodoba, lebo oligosacharidy materského mlieka väčšinou obsahujú galaktózu a rôzne iné sacharidy, také modifikované. Takže to bola taká napodobenina, taká náhrada. A k tomu FOS, ktoré sú prebiotikami, aby čím najviac sa vytvorilo v podstate butyrátu. Ale dneska už sa používajú konkrétne špecifické oligosacharidy materského mlieka, 1, 2, 3, dneska už je 5 kombinácia v klinickom výskume, ešte není v praxi, ale už sa blíži. Dobre, čiže ja by som sa spýtal možno, že za našu najväčšiu cieľovú skupinu, ktorou sú mamičky, že hovorili sme o význame prebiotík v tom ranom veku, alebo teda u novorodenia, tak u najmenších detí. Keby si mali z toho odniesť nejakú jednu informáciu, alebo to podstatné, čo by to bolo? Že samozrejme dojčenie je to najdôležitejšie, lebo materské mlieko sa nedá napodobniť celkom, ale nové formuly, ktoré sú v predaji a ktoré budú v predaji, treba im dôverovať, lebo ich vyrábajú kvôli tomu, aby tomu dieťaťu pomohli a pridávajú tam tie látky, ktoré sú v materskom mlieku najdôležitejšie. Okrem čipov a ďalší fajnot, hej. Áno. Žartujem samozrejme, hej, že to bola irónia. Dobre, poďme sa posunúť. Dobre, boli sme pri deťoch. Poďme teraz k dospelým. Ja ako dospelý človek viem teda o vláknine, viem teraz už viac o prebiotikách a tak ďalej, ale čo sú také prírodzené látky, ktoré by mohli slúžiť aj ako prebiotikum? Možno, že keby sa do nejakej štúdie zaradili dobre na dizajnovej, dobre správne, že možno, že by sme prišli na to, že priaznivo dokážu ovplyvniť náš mikrobióm a potom tým pádom aj zdravie. Že sú také bežné, mám na mysli teraz také nejaké potravinové bežné látky, ktoré by mohli teoreticky sa stať niekedy v budúcnosti prebiotikom. Áno, sú prírodzené prebiotika, ktoré sa vyskytujú v rastlinách, ako je inulín, ktorý je v artičokoch a cesnaku, cibuli, čakanke. Toto je dôležité ináč, podľa mňa, že cibuľa, cesnak, veľké množstvo práve týchto, ja to nazvem prebiotikami, ale proste týchto látok, ktoré využíva naša mikrobiota. Takže žiadne také, že iba zelená strava, ale cibuľa, cesnak. Cibuľa, cesnak. No, takým zdrojom okrem čakanky sú aj napríklad topinambury, čo je také málo využívané, ale niektorí ľudia to majú veľmi radi, asi im to veľmi dobre robí. A potom sú prebiotika, ktoré v potravinách neexistujú, ale rodia sa počas varenia. Tak to znie záhadne. To je taká halus. Volá sa to retrográdny škrob. Škrob poznáte, to je bežná zásobná látka rastlín a škrob počas varenia sa postupne otvára, jeho štruktúra sa mení a naše telo je schopné ten škrob tráviť.
Mikrobiote neostane nič. Hej? My ho strávime, zmetabolizujeme, máme odtiaľ glukózu v krvi, hej? Ale keď uvaríme fazulovú polievku a tú polievku necháme vychladnúť, tie rozvoľnené škrobové zrná, tie reťazce amylózy, amylopektínu, sa tým vychladnutím zase nejako vrátia späť. Ale už nie kompletne, už sa zamotajú, už sa to vráti späť. Teraz zohrejeme tú fazulovú polievku, máme tam škrob vo fazuli, škrob v zemiakoch. Zase sa trošku rozpletú tie reťazce, ale teraz ideme ich tráviť a už veľa z nich nie je dostupných pre naše enzymy, lebo tým zamotaním a vychladnutím a znova zohriatím sa stali nedostupnými. Ale sú dostupné pre náš mikrobióm, pre našu mikrobiotu, ktorá, my máme 17 enzymov, ktoré trávia oligosacharidy a disacharidy a čokoľvek, takéto sacharidové. A niekoľko stovák ich existuje v našom hrubom čreve vďaka našim baktériám. Čiže vždycky sa nájde skupina baktérií, ktorá si na tom škrobe pochutí a vytvorí látky, ktoré v konečnom dôsledku sa vytvorí butyrát. Čiže butyrát asi... To ešte prídeme tam, to keď mi dáte potom slovo. Áno, ale zatiaľ ti ho nedáme, lebo vieme, že to bude nadlho. Ale my vieme, čo ešte iné tieto baktérie, koťuchy tvoria z fazulovej polievky. Áno, ale napadlo mi pritom, paralelne ako si hovoril, taký príklad. Možno, že kedy si to človek, to čo si vravel, uvedomí z praxe cestoviny, že napríklad varíme si špagety a kto si varí špagety správne, tak ich nepreplachuje. Prečo sa preplachujú? Aby sa potom nezlepili, ale keďže ich nepreplachujeme a teda je tam ten škrob, ktorý tam vznikne a otvorí sa ten škrob, ktorý tam vznikne varením, potom nebodaj nám zostane, lebo sme varili celý balík, tak to necháme vychladnúť, je z toho jedno hniezdo, lepivé, suché a podobne. A teraz to je to, čo že vychladol ten škrob, ako si ho dostal fazulovou polievkou, a teraz ho chceme ohriať. Hej, no na tej fazulovej polievke to necítime, ale keď ohrejeme znovu tie špagety, tak to ani zďaleka nie je to, čo to bolo na začiatku, a to je práve to, že nie úplne všetok ten škrob sa zrejme znovu otvoril, niektorý zostal dokrútený, pouzlený, zavretý. A v podstate mi to hneď pripomenulo túto situáciu, ktorú podľa mňa každý z nás pozná, že cestoviny si každý varil. Jeden spôsob, ako vzniká retrográdny škrob, je teplo. Potom ešte retrográdny škrob vzniká aj vplyvom kyselín. Čiže keď my vyrábame na Vianoce, alebo keď nám príde chuť, zemiakový šalát a do tých zemiakov, ktoré sú uvarené, vychladnuté, ešte pridávame ocot, tým pádom ešte viacej zablokujeme tie škrobové zrná a vznikne ešte viacej škrobu alebo sacharidov, polysacharidov, ktoré sú dostupné pre mikrobióm. Toto isté sa vytvára počas prípravy suši. Kedy tá ryža sa uvarí a následne sa zalieva octom a rýchlo chladí. Aby ostala taká sklenená. A je to asi dôvod, že keby sme mali kombináciu surovej ryby a dobre stráviteľného škrobu, tak by nám asi bolo ťažko. Ale tým pádom, že my trávime bielkoviny z tej ryby a len trošku toho škrobu, trošku sacharidov a zvyšok ide pre mikrobióm, cítime sa dvakrát dobre, že nám nie je ťažko a máme veselý mikrobióm, ktorý sme nachovali perfektnou stravou. A už ovplyvňuje ten mozog, psychobiotika už. Áno, retrográdny škrob je typické psychobiotikum. No každopádne je výsledkom tohto, že je to pre nás zdraviu prospešnejšie alebo ľahšie a zdraviu prospešnejšie, že nemáme toľko toho škrobu, čiže nemáme toľko tej energie, čiže v rámci nejakého zdravého stravovania, povedzme chudnutia alebo udržiavania si zdravej štíhlej línie, je to prospešnejšie, pretože sme uzavreli nejaký škrob, ten nehávame pre mikrobióm, ten si zjedzte vy a nám zostane len tá časť, pritom sme zasytení. Áno, mení sa tá glykemická nálož. Čiže my prichádzame s tým istým množstvom, potenciálnym množstvom glukózy na začiatku, ale diabetici to vedia, že keď si dajú hranolky, tak majú menej glukózy v krvi, ako keď si dajú varené zemiaky. Čerstvo varené zemiaky. Hej? A toto je že my tým pádom
Áno, ten pík glukózový zmenšujeme. áno aj, ale musíme hovoriť potom nie na objemovú mieru, ale musíme hovoriť na váhu, pretože tam si treba uvedomiť, že tie hranolky sú koncentrovanejší cukor. Takže áno, je to tak, ale trošku ešte ináč by sme museli tú metriku tak prísne posudzovať. Ja len chcem k tomu ešte dodať, tá fazulovica mi stále vzadu vrtá v hlave, možno aj preto, že sa blíži čas obeda a tie Už to chuťové vieš, bunky nielen pracujú. je chutnejšia na druhý deň, ale ešte aj zdravšia. No toto, že darmo to pravidlo, to porekadlo alebo prúpovidka, ktorá sa hovorí, že je opakovane zohrievané, tieto kotlíkové veci sú lepšie, tak nie len, že sú lepšie, ale sú aj zdravejšie. Sú zdravšie, áno. No a bohužiaľ sme sa zasekli teraz trošku pri téme jedla, ale podľa mňa je to našťastie. Keď si spomínal ten šalát, ja viem, že ty máš aj vedecké vysvetlenie pre tvoj zemiakový vianočný šalát, že prečo sa čo kedy pridáva. Tak prečo by sme nemohli túto vsúvku podsunúť, keď už si ho načal? Že kedy dať tú uhorkovú vodu a prečo? Kedy dať tú kyslú zložku a prečo? Áno. Čiže moja správna príprava uhorkového šalátu je v tom, že tie nakrájané zemiaky vychladnuté zmiešam s uhorkovou vodou, v ktorej je horčica a nechám to prejsť, aby som umožnil tým zemiakom sa pekne zavrieť, zmeniť svoju štruktúru a nasať tú chuť, ale zároveň zmeniť tú štruktúru, čiže vytváram aj viacej retrográdneho škrobu, ale zároveň tie zemiaky sa nebudú rozpadať. Aj keď si vyberieme dobrý A-typ šalátový, tak ešte im spravíme ten šalát tie kusy tvrdšie v vozovkách a potom môžeme pridať majonézu a vajíčka a všetko ostatné. Ja som na to prišiel až tieto Vianoce a som sa rozprával potom s Milošom o tom. Som sa chválil, že na čo som prišiel a Miloš vraj, že ja to už robím roky. Ale v ktorom prípade to bola náhoda. Či si to cieľene teraz. Bol som vždycky s konzistenciou nespokojný. Samozrejme, historicky som to poznal z čias môjho detstva, že to má byť také akože trošku aj rozpadnuté. A potom si vravím, veď to by som nemohol naservírovať niekde na nejakej takej udalosti alebo v reštaurácii. A začal som si čítať o tom, že ako sa to má robiť a presne k tomuto som došiel. A neviem, či to nemám v kuchárskej knihe, musím sa na to pozrieť. Môže byť. Ináč Miloš má kuchárskú knihu, keby ste chceli vedieť. 2, áno. Dobre, chlapci, poďme od jedla, lebo... Kuchárka v gatiach, urobím ti reklamu. Áno, je to vypredané 100 rokov. Poďme ale teda naspäť k tým nestráviteľným Čiže boli sme pri prebiotiku, ktorým sa nemusíš narodiť, ale môžeš sa ním stať. A teraz nás čaká. Poďme si povedať mechanizmus účinku. My sme si povedali veľmi v takých hrubých rysoch momentálne, že čo sa asi deje, však aj z tej definície to vyplýva, ale poďme na ten mechanizmus účinku, že čo sa deje úplne v tom čreve, keby sme si ten proces mali krok po kroku vymenovať. V prvom rade si vychádzame z toho, že to prebiotikum, teraz hovoríme o prebiotikum, ktoré trávime, ktoré príjmeme peros, je nestrávené v tenkom čreve, prichádza do hrubého čreva. Teraz potrebujeme skupinu baktérií, ktoré dokážu to prebiotikum, ten inulín alebo ten retrográdny škrob rozložiť na menšie molekuly až na nejaké dipeptidy, tripeptidy, nejakú laktózu alebo podobne. A táto skupina baktérií medzi ne patrí napríklad bifidobaktérie. Čiže pri prvej definícii pred 70 rokmi prebiotik sa povedalo, že sú to látky, ktoré majú bifidogénny efekt, čiže zvyšujú množstvo bifidogénnych baktérií. To je u toho dieťaťa extrémne dôležité. A tie bifidobaktérie sú dôležité, pretože je to skupina, ktorá dokáže metabolizovať mnohé z týchto prebiotík. Následne tie metabolity, ktoré vzniknú, sú krmivom, sú substrátom pre ďalšie baktérie
A síce najdôležitejšie sú baktérie, ktoré vytvárajú butyrát. Čiže toto sa volá tzv. Crossfeeding, čo vám vysvetlí Rady, lebo v tom je doma. Ďakujem za slovo. Sme doma. Môžeme ísť na pivo. Tak ja som už toho dneska dosť. Vysvetlil si to úplne presne. Čiže ja to len zhrniem, zopakujem. Dostaneme nejakú nestraviteľnú zložku potravy do čreva, do hrubého čreva alebo na začiatok hrubého čreva a tam sa začína proces. Naozaj tam bývajú bifidobaktérie, tie si pochutnajú na tých retrográdnych škroboch a vyprodukujú malé molekuly, pomerne malé molekuly. Čiže je to laktát, je to acetát, sú to rôzne aminokyseliny, dipeptidy, môže to presne všetko toto. Je to heterogénna skupina, veľmi veľa molekúl. Ale zapamätajme si, že laktát, acetát, že to sú také naozaj veľmi frekventované zložky. A ten acetát sa využíva na strašne veľa vecí a ten laktát takisto na viacero vecí a ten acetát je dôležitý a ten potom nakrmí úplne iné skupiny baktérií. Úplne iné a cieľene ho produkujú tie bifidobaktérie pre tieto iné skupiny baktérií a ja ich aj pomenujem, že sú to fecalibacterium alebo je to rosbúria, potom sú ešte veľmi, je ich proste veľa. A táto skupina, tie fecalibaktérie alebo tá rosbúria, zase papajú ten acetát, aj ten laktát spracujú, aj aminokyseliny spracujú a vyprodukujú molekulu, ktorá sa volá butyrát, už sme to tu viackrát spomenuli. A ten butyrát je zaujímavý v tom, že sa produkuje výlučne pre ľudské bunky. Respektíve neexistuje dôkaz o tom, že by ešte nejaká iná bunka okrem tých ľudských dokázala spracovať alebo spracovávala cieľene tento butyrát. Naopak, tie ľudské bunky, tie črevné bunky, ktoré obklopujú ten črevný obsah, tak tie ho cieľene vyhľadávajú, ho prenášajú do svojho vnútra a do mitochondrií a tam ho oxidujú. Volá sa to beta-oxidácia. Celý tento proces je veľmi dôležitý pre energiu v našich črevách, pre regeneráciu čreva, lebo vlastne tá bunka, keď je nacítená, tak až vtedy môže spoľahlivo plniť svoju funkciu. Čiže butyrát je palivom čreva. Je to palivom. Ako glukóza pre mozog, butyrát pre čreva. Tak. Celý organizmus funguje v podstate na glukóze, dá sa povedať, že každá bunka práhne po glukóze, iba nie tieto črevné bunky, tie práhnú po butyráte. Čiže toto je tá dôležitá vec a preto tie baktérie sú pre nás veľmi prospešné. Čiže nie tie bifidobaktérie tvoria palivo, nie. Tie bifidobaktérie vytvoria len substrát pre iné baktérie, ktoré vytvoria následne to palivo pre naše ľudské bunky. A to sa volá to krížové krmenie. Krížové krmenie. Crossfeeding. K tomu asi došlo evolučne, pretože v čreve glukóza pre tie epitelové bunky sa nenachádza. Čiže oni si museli nájsť iný spôsob výživy a vlastne znúdzecnosť zobrali molekulu, ktorá bola nadbytočná, ktorú nikto nechcel. Ktorú nikto nechcel a navyše tie baktérie, ktoré vytvárajú si, asi to črevo aj chráni. A tým pádom je nezávislé. Lebo tá glukóza sa tam nenachádza, už je dávno strávená. Áno. Čiže spravili si takú dohodu, jednoducho. Áno. Tie baktérie s črevnými bunkami spravili deal, že tak my vám toto dáme, vy to využívate a môžeme tu byť. OK, fair enough. Môžeme si to predstaviť ako také nájomné, že tie bunky nechajú tie baktérie tam žiť a vyberajú si pekne nájomné. Za tie priestory. Presne. Naozaj lukratívne priestory v konečníku. Najmä po fazulovej polievke je to veľmi lukratívny priestor. Dobre, takže môžeme sa posunúť ďalej a ja vždy rád tvrdím alebo hovorím o takom fun facte, že aj keď je to set fact, že probiotika, v podstate voľno predané probiotika nemajú žiadne EFSA tvrdenie, zdravotnícke tvrdenie. Čiže nemôžeme povedať, že napríklad toto probiotikum pomáha imunitnom systéme alebo pomáha správnej funkcii imunitného systému alebo čokoľvek iné. Napriek tomu, že klinické dôkazy sú. Napriek tomu, že sú a u mnohých kmeňov sú obrovské, gigantické. No, nevadí. Ale ten kontext je trochu iný, ja to len dám, že my môžeme povedať o nejakom kmeni, že má zdravotné účinky, lebo je to vyskúmané naozaj, že tie klinické dôkazy sú, ale my nemôžeme povedať o každom produkte komerčne vyrábanom, ktorý obsahuje ten kmeň, že ten komerčný produkt má tie zdravotné účinky. Čiže ty si predstav nejakú konkrétnu značku a o ňom nemôžeš povedať, že toto ti
Napriek tomu, že obsahuje kmeň, Napriek ktorý tomu, to že robí. obsahuje kmeň, ktorý tie zdravotné účinky niekde... Pretože v štúdii mohol byť použitý iným spracovaním, Tak, inej liekovej presne forme, tak. inak udržiavaný No, a tak hlavne ďalej. EFSA to neschválila. Ale my vieme už vlastne, že keď máme nejaký produkt, ktorý má nejaké baktérie vo vnútri a tvrdí o tých baktériách sa na tom produkte, že pomôžu vám s týmto, pre mňa je to červená zástava, je to red flag, pretože oficiálne sa to tvrdí. Je to nepovolené. Nesmie, je to nepovolené. Minimálne robíš niečo nelegálne. Ale teda kam som tým mieril je, že toto je vec u probiotik, ako to je u prebiotik. Sú nejaké tvrdenia povolené, sú nejaké prebiotika, ktoré nie sú len voľnopredajné, ale sú na predpis. V podstate prebiotika majú jedno povolené zdravotné tvrdenie a týka sa inulínu. Týka sa inulínu v koncentrácii 10 až 15 gramov na deň. Gramov. Gramov, nie miligramov. A toto prebiotikum vlastne upravuje stolicu a výsledkom je pravidelná defekácia, pravidelná stolica. To je ten zdravotný účinok, ktorý je povolený a ktorý v tomto prípade funguje. Závisí od dávky, pretože keď zoberieme toho inulínu len 3 gramy, tak má bifidogénny efekt. A vytvorí sa aj nejaký butyrát, ale neovplyvní naše trávenie alebo našu defekáciu. Áno, gut habits to oni hovoria, ťažko sa to prekladá. Áno. Gut habits, ale tú pravidelnosť stolice, dobrú stolicu. Áno, pravidelné vyprázdňovanie. Áno, tak. Ale v dávke 10 až 15 gramov denne už má tento efekt a tento efekt sa schválila, toto je jediné. Napriek tomu, že máme štúdie na galaktoligosacharidy, na oligosacharidy materského mlieka, a na rôzne prebiotika komerčné, ale nemajú tento claim, napriek tomu, že majú klinické štúdie vrátane použitia v onkológii napríklad. A povedzme si ale, že asi to nie je hociaký inulín, ktorý má toto schválené tvrdenie. Je to hociaký inulín? V tomto prípade je to taký základný inulín. Není to... No, lebo inulínu je tiež veľa druhov. Je to inulín čakanky. Konkrétne musí to byť čakanky, lebo tá má svoje dĺžky reťazcov. Tak. Každý inulín má iné dĺžky reťazcov a má iný... Áno, inú chemickú štruktúru, jednoducho. Toto je mix nejakých konkrétnych chemických štruktúr inulínu. Konečných dĺžiek reťazcov, tak. konkrétne v čakanke. Hej. Dobre, alebo si vravel, že závisí ten efekt od dávky, tak toto je asi to, čo sme chceli tým povedať, že má to efekt, má to schválený efekt aj tou EFSou, tou Európskou agentúrou, ale iba v dávke, ktorá je pomerne veľká, že počítame to v gramoch, na to si sa Filip ty pýtal. Áno, pretože je to dosť veľké číslo a myslím si, že keby si pozrieme náhodne nejaké preparáty, ktoré obsahujú inulín, tak tam takéto číslo nebude, lebo ako to dostaneš do kapsule. Jasné, tým pádom aj mnohé prípravky, ktoré si píšu symbiotikum a sú v kapsuli, tak tá kapsula by musela byť takáto, hej, aby sa tam 10 gramov zmestilo. Leda, že by mali synergický účinok. Synergicky pôsobiace symbiotikum. Áno. Ale vieme, čo chceme povedať. Jednoducho tú dávku do kapsuly jednoducho nedokážeme dať. To býva v sáčkoch. V sáčkoch to býva a naša konzumácia prebiotik by mala byť zhruba 20 gramov denne z rôznych zdrojov, vrátane toho retrográdneho škrobu a konzumácia vlákniny by mala byť 30 až 50 gramov, čiže to je tá iná zložka netrávená ani nami, ani mikrobiotou. No, toto je častá vec, že v médiách aj jednoducho všade sa stále hovorí o vláknine, že keď niekto má zlepšiť svoje stravovanie, jedna z prvých vecí je jedzte viac vlákniny. Vieme to nejak kvantifikovať, že jedzte viac vlákniny. Jasné, že zeleninu môže človek jesť donemlátom a je to v pohode, ale je niečo, čo kedy si povieme, že OK, toto by mi mohlo stačiť. Pri mnohých ochoreniach je to dokonca kontraproduktívne. Vieš rady príklad určite? Tak
Ani nie pri ochoreniach, ale pri situáciách, čo mi napadne len tak, sú rôzne zákroky na hrubom čreve napríklad, že vtedy musíme práve si dávať veľmi veľký pozor na príjem vlákniny. Áno, nízkovlákninová dieta sa vlastne odporúča aj pacientom s ulceróznou kolicidou. Môže byť. Áno. Hovorím, že aj keď majú zákroky alebo proste v určitých životných situáciách, áno. Ale nie je úplne vždy, akože, vieš, že keď si v remisii, aby sme to teda, áno, že je to komplikované. Je to na rozhodnutí do lekára. A v určitých proste fázach. Áno. A samotná mantra užívania konzumácie vlákniny, tá vláknina do istého množstva je prospešná. Ale keď tá vláknina neobsahuje dostatočné množstvo prebiotík, tak je to iba ten balast. A keď my navyšujeme to množstvo vlákniny, tak tá vláknina potom už viaže sa s rôznymi kationmi, ktoré my potrebujeme. Čiže nám kradne zo stravy veci, ktoré my potrebujeme. Hej, interaguje aj s mnohými bielkovinami, ktoré prenáša do hrubého čreva, kde by sa nemali nachádzať. Hej? A čiže to nadmerné množstvo vlákniny, tá silená a konzumácia a odporúčanie celozrnných potravín za každú cenu je už to, že prekonané. Áno, treba všetko s mierou. A toto je už za tou čiarou a už to skôr prináša negatívne dôsledky. Hej? Najmä ak neobsahuje dosť prebiotickej zložky, čo tie semená napríklad neobsahujú. Čiže keby si máme zadefinovať človeka, u ktorého by sme mohli povedať, že tento už to s tou vlákninou preháňa, ako by vyzeral? Čiže je to človek, ktorý výhradne konzumuje všetko celozrné, je množstvo strukovín možno, veľké množstvo obilnín, alebo patrí tam aj zadefinovanie nejaké veľkého množstva zeleniny? Tá zelenina je v pohode. Tá je v pohode. Tam skôr tie celozrné potraviny, ktoré častokrát nie sú dobre spracované. Nie všetky semená, ktoré sa tam nachádzajú, sú bio, čiže obsahujú všetky zložky a všetok bordel, všetky pesticídy, čo počas života zažili. Hej, a my to s radosťou konzumujeme. Takže toto není správny smer. A čo týka tých kradnutia kationov, zvyšujú riziko osteoporózy. Hej, lebo kradnú aj vápnik. Hej. A obsahujú veľa fitínu. Hej, ktorý viaže zinok napríklad. Ktorý viaže aj zinok, aj vápnik, aj železo. Hej, čiže my sa okrádame, keď už je toho priveľa, tak sa vykrádame si tú stravu a ochudobňujeme sa. O mikronutrienty. Áno, ešte platíme to viacej. Zároveň teda môžu tam byť prítomné iné molekuly, ktoré nie sú úplne žiaduce, že ako priveľa oxalátov a tak ďalej. Oxaláty zase sú rizikovým faktorom, teda príjem nekontrolovaný pre tvorbu rôznych obličkových kameňov a proste zlúčením s vápnikom. Takže všetko s mierou. Všetko s mierou, to by som povedal, lebo nechcem ani strašiť, len proste je dobré mať taký racionálny prístup. Jednak to závisí až od nášho mikrobiomu. A náš mikrobiom nie je len individuálny, ale je to mikrobiom populácie. Keď na severe sa používa viacej ráže a viacej celozrnných vecí a tak majú aj iný mikrobióm a je to kompenzované rybami. Hej, máme zase iný mikrobióm na juhu, hej, alebo v Afrike, alebo kde. Tam sa tie veci konzumujú inak. Hej. Tam nevidíme veľmi celozrné veci. Hej. Tam kuskus a čokoľvek. Hej. To je normálna cestovina. Hej, normálne sacharidy. Takže je to aj individuálne, ale dôležité je to populačné. Dobre, poďme si ešte povedať posledné veci. Už uzatvárame tieto témy, ktoré sme načali. Myslím si, že vedeli by sme sa rozprávať ešte na túto tému naozaj veľmi dlho. Poďme k dôležitej veci. K čomu nám slúži príjem týchto prebiotik? Čo je to, čo vlastne my očakávame od príjmu prebiotika? A druhá podotázka, vidíš ty zmysel dneska
v tom, že človek v určitej životnej situácii s určitou potrebou príde do lekárne a kúpi si nejakú špecifickú vlákninu, vsáčku, že či vidíš ten priestor, alebo je to vyhodený peniaz, má to svoj zmysel a ak áno, tak máme tu také vlákniny alebo také prebiotika, ktoré majú tie schválené tvrdenia a ktoré... Proste máme tu výber na Slovensku z tých špičkových produktov, ak teda vidíš... Ten výber je jednak obmedzený, ten zdravotný účinok nie je priamy. Ten zdravotný účinok závisí od mikrobioty a od vytvoreného butyrátu. Tak, k tomu som sa chcel presne dostať. Áno, takže my, ak vytvoríme butyrát v tom hrubom čreve, ten má popísané zdravotné účinky priaznivé. Čiže zhrnieme ešte raz, ak užívame vlákninu, hypoteticky, ak máme príjem vlákniny, napríklad aj z lekárne, alebo prebiotika z lekárne, v úvodzovkách prebiotika, tak my vlastne očakávame zvýšenie hladín butyrátu v našom hrubom čreve. To je to, čo chceme a ten butyrát potom on zase nasytí naše črevné bunky a tie črevné bunky pracujú spoľahlivo, pracujú nasýtené, pracujú tak, ako majú. A ak si kúpim ja prípravok, dajme tomu, že kvalitné prebiotikum, naozaj to, čo má schválené zdravotné tvrdenia, tak mám väčšiu šancu, že ten butyrát sa naozaj zvýši, ale ešte medzi tým je práve ten proces krížového krmenia, o ktorom sme hovorili, a ten výsledok nemusí byť ako keby zaručený. Áno, v tomto prípade ideálna tá pestrá strava, neznášam tento termín, ale pestrá strava, kde tých zdrojov tých prebiotik je viacej. Pretože každý máme individuálne zloženie a nie každý zdroj prebiotika nám rovnako vytvorí butyrát, nám rovnako sadne. Čiže keď tebe funguje tento sáčok s čakankou alebo s nejakým prebiotikom a ja to dám a mne je to zle. No, lebo chýbajú mi asi nejaké baktérie, ktoré by ho spracovali a sa mi hromadí a spôsobíme skôr problémy. Takže pestrá strava? Osoba, ktorá si kúpi nejaké kvalitné prebiotikum v lekárni, robí jej dobre, cíti zmenu, odporúčaš, je to OK? Jasné, je to zdraví prospešné. Osoba, ktorá nepocíti účinok, zdá sa, že je možno horšie, má nejakú alternatívu oproti vláknine, alebo... Na trhu toho tých alternatív nie je veľa. Treba sa zamerať na stravu. Vhodno. Ja už neviem, čo by som dodal. Tak končíme. Ďakujem. Miloš, ty ešte niečo... Máš také v talóne, čo ešte teraz ti napadlo, že toto ešte by som chcel strašne povedať? Že by som to zabil na záver. Tak chlapci, že prečo sa hovorí Augiášov chliev? A vyčistili sme, neviem prečo, ale ja viem prečo asi. To bola jedna z úloh Heraklesa. Heraklesa, správne. Heraklesa. A jemu dal taký kráľ, u ktorého bol v službe za nejakú zlú vec. Augiáš. Kráľ vyčistiť chlievy, ktoré sa považovali za nevyčistiteľné v tej dobe. A on to zvládol samozrejme. Ale ja som myslel ešte iného kráľa. On mu dal 12 úloh. Alebo nejako 10-12 úloh. A jednou z nich bolo vyčistiť chlievy. A on odklonil tok rieky. Dve rieky dal. Rozbúral steny a dve rieky dal krížom a vyčistil to, čo už bolo nemysliteľné, že sa to dá. A ten kráľ chcel, aby si ho pamätali podľa toho, že bol strašne bohatý. Hromadil všetko bohatstvo vrátane toho statku, ktorého mal obrovské množstvo. A všetci sa ho pamätajú podľa toho bordelu. Takže rád by som bol, keby ste si ma nepamätali podľa toho bordelu, ale podľa toho, čo sme naozaj povedali. Dohodnuté, bude to veľmi jednoduchá úloha pre nás. Dúfam, že nás počúva aj Christopher Nolan a po Odysseji natočí aj nový veľkofilm Augiášov chliev. A to bude bombastické. Ten už bol teraz natočený. Ďakujeme pekne, čaute. Čau. Ahojte. Ak sa vám naša práca páči, dajte odber. Ďakujeme.